Takže ahojte, ja som vám FluiSK a sme opäť na pump tracku Topolčany. Teraz som tu není s kolobežkou, ale s bicyklom. A ešte predtým, než začne video, by som vám chcel povedať jednu takú dôležitú vec, že začne ako keby taká nová sezóna jednej hry. Bude to Roblox, ale že to je natáčam. Ale v Robloxe je hra Islands, lebo s tým nemám ešte ani jedno video, ale s mojimi kamarátmi tam už budeme mať tretiu sezónu. A tú tretiu sezónu vám budem natáčať. Down for the long run now. Red Corvette and my drop top down. Up my digits in my Motorola and I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out in fat fast, going hard in the pit, yeah. Yeah, I still ball in the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something is wrong with the way and I don't know why.